Já jsem automechanik. Moje žena išla na služobnú cestu. Jurko spal, já jsem právě zkušal opravené auto. Cúval jsem a... Já jsem myslel, že jsem narazil do psa. Opatrně ho položíme, opatrně. Krvácá zrany na čele, podliatiny na hrudníku. Vyzerá to na zlomenú kľúčnú a ramennú kosť a nemôžem vylúčiť zranenia vnútorných orgánov. Ležal tam môj plaček. Prišiel som včas. Vám nepovedali, že so zraneným nemáte hýbať? Mohli ste mu poškodiť miechu, mali ste volať sanitku. Ale skoro som ho zabil a vy mi chcete povedať, že... No, že ste mali zavolať záchranku, nie ho brať na ruky. Dobre, to je jedno. Odbery, vykrížiť krv, CTčko, hneď na sálu, bude to komplikované. Odchod. Je vám dobre? Otecko nám kolabuje. Dobre, Adam, ty ideš so mnou. Zožeňte mi Gretu. Greta, pôjdeš s nami. Zachraňte otca, my zachraňujeme syna. Dobre, spravíme vám aj také.